Peter Verič, ktorý je prvým trojnásobným majstrom sveta v tejto disciplíne. Hovorili sme to už niekoľkokrát, ale samozrejme je to dôležité opakovať, pretože je to historický moment, predovšetkým pre Petra Veliča. On je v týchto chvíľach tým najúspešnejším protagonistom celej histórie, celej tej krátkej histórie tejto disciplíny. Trikrát sa táto disciplína uskutočnila a trikrát je súčasťou zlatého tímu Peter Velič. Druhá medaila pre Manuela Quinciata, ten k striebornej medaili z roku 2012 pridáva najcenejší kov, a takisto druhá medaila pre TJ-a Van Garderena, ten bol v roku 2012 takisto súčasťou strieborného tímu a teraz pridáva zlatú medailu pre Rohena Denisa, Silvana Diliera, Daniela Osa. Sú to prvé zlaté medaily z tímovej časovky. Toto je tá chvíľa, prečo sa vlastne preteká, prečo sa bicykluje a kedy sa zabudne na všetku tú bolesť a utrpenie, ktoré počas časoviek, najmä časoviek, pretekár prežíva. Takže vtedy ozaj nastane ten pocit šťastia a ten pocit zadosť učitenia, že to všetko stálo za to. Takže, a čo ešte aj tu máme možnosť vidieť, je tu vlastne aj vedúci tímu, ktorý má právo tiež sa zúčastniť slávnostného vyhlásenia a je to tiež taká špecifikácia tímovej časovky. Okrem Petra Veliča majú tri medaily, ale nie tri zlaté, ale takisto tri cenné kovy. Michal Kviatkovský, Niki Terpstra a Tony Martin, tí k dvom zlatým medailám pridali teraz teda bronzovú. Takže toľko z tímovej časovky. Ďakujem Milanovi Dvorščíkovi za odbornú spoluprácu. Ďakujem aj ja a dovidenia. A dovidenia opäť v stredu pri individuálnej časovke.